Tak tu je vlak! A ja to nie no widzę. 3000. No tak, daj. Jest módry. Nekriekaj! Keď som na chodbe! Lebo ťa zajebem! Chorumka, skurviatka. A dvere, potihnúte spásno po dvere. A ten, keď je No ja som se dela na to. No Jaro! Ti hovorí, ti zajebem, ti svinia. 8 kilová kurva, špinavá, čierna. Trbatá, svinka. Činglia jebaná. Povedala osmeve, tam som povedal. Vypnú ti televízor, pamätaj na to a potom budeš dávať 500 korún za nahlásenie, za napojenie. No ja ťa mám piči. Ty svinia vyjebaná, svinka. Lebo ona vždy vie, kedy majú vyplatiť, ty povie. A ty majú inak. To ti je do čoho? Jeben sa ti na te, na nie. Ty suka, vyjebaná. Ale to asi je dobré, to len tam dá náruč. Jerio, amigo. Petrovi to bude. Čo mi stranu nadáva? Poviem, že bude a bude. Tam, kde mi dali, tam mi dali. Ale bude. A není ti dobrá, to má gruz bude vyzerať. Ja nemám. Gruz. No ona je teplá. A ja som mi povedal, že nemám. Máma ju dali. Ten peniazy ťa aj stovku vydajú. Zodri, ty blázni, kalinský som daždíka. Ty blázon, čo úkaz? Blázni vyjebnutý. Nenormálny. A hinčen koko, čo je s ním. Aby si o tretej stala ráno, nechá sa zapie. S kým sa tam vypráva? Tam som ti pantier bol na dverách, čo boli vyjebané. Na špajzi. Na to spravo, zaspás, aj vrch. Od pondelku idem na verejno prospešne práve. Na snehu, to je... No. Páhony a vyčkávajú, ako môžeš dobrať asi no, ja tie roboty neobudím. A niečo mi povedal, ja cigárna robiť nebudem. Niečo mi povedal, ja cigárna robiť nebudem. Teba matka, a nie bude roboty. Robí a nie sestra, doženská, nie baba. A kradni, keď není. Prejeb si, prepajte, ako to kradni po vreckách.